Takže dobrý deň, vítam vás. Toto je tretí deň, čiže sobota na O2 festivale. A tu ja s doktorom Perníkom. Dobrý deň, pán Perník. Ahoj. Sme včera prišli na pár zásadných vecí, ktoré by vám chcel pán Perník prezradiť. Takže pán Perník, poprosím vás o ohľadom tej teórie, ktorú sme tu včera skúšali a osvedčila sa nám, lebo my tu robíme aj výskum. Nie sme tu iba na zábavu, ale výskum robíme. Všetci vieme, že v časových úsekoch nejakých sa veci opakujú, všetky. Ako sa opakuje raz za 24 hodín deň, to sme prišli na to minule. Ale dneska, teda včera v noci sme prišli na čo, pán Perník? Prezrate nám. Ja to zhrniem rýchlo v skratke. Ďakujem. Takto štúdie dokázali, Áno. že vlastne fajčenie a fotenie 5 až 10 sekúnd, fajčenie každých 5 sekúnd si niekto zapáli cigaretu. Na veľkej akcii, že? Áno, aby sme nezabudli. Zároveň... S fotením 10 sekúnd. V priemere 10 sekúnd takto vychádza. My sme ešte potom prišli na jednu vec, dneska teda, a hneď v tejto chvíli, že pod každým kameňom sa nachádza kráp. Ja keď dovolíte, pán Perník, a keď uvidíte, vážení diváci, tak jeden kráp, ale fakt veľký macek sa nachádza v tejto diere, ale stahol sa, môžete vidieť nejaký jemný pohyb. Áno, vidíte ho, určite ho musíte vidieť, lebo ja ho vidím veľmi dobre na displeji. A je tam hajzel skrytý. Nechce sa nám ukázať na foťák, ale čiže pod každým kameňom sa nachádza čo? Kráp, samozrejme. Kráp. A ešte prirovnanie, že si vtipný ako... Takto ne, takto vulgarizmy sa nemôžu. Dobre, tak to povieme až po 10. večer. Ale každopádne, dneska sa tešíme na koncert Gaslama Killera Gaslama, to už je jedno, keby ešte prišiel s ním Góňa Sufi, tak proste cool. Ale včerajší večer zážitok zo pána Shackletona, ktorý ste ho videli predtým, tak to proste, to vibrovalo všetko. To je úžasné, ešte mať krmnú kukuricu a... Krvná kukurica, to je to, čo chýba. Toto si zapamätajte, drahí všetci Chorváťania. Krvná kukurica a stále sme nestretli žiadneho slovenského hovoriaceho človeka, čo je velice amazing. Iba Čechov pár. A tí nepatria na festival, čiže sorry.